5 kľúčov k bezpečnejším potravinám. Medzi nami v našich domovoch, v blízkosti potravín, ktoré jeme, žijú tajomné, drobné, ale veľmi energetické bytosti. Oveľa menšie. Toto sú mikroorganizmy, extrémne malé živé bytosti. Existujú 3 rôzne typy mikroorganizmov. Tie dobré pomáhajú pri výrobe potravín a nápojov, ako sú syry a jogurty, fermentované mäso a fermentovaná zelenina. Existujú aj iné mikroorganizmy, ktoré dokážu byť veľmi nepríjemné. To sú tie zlé. Zodpovedné za odporný zápach, zlú chuť a odpudivý vzhľad hnijúceho jedla, ale ani tieto zvyčajne nespôsobujú ochorenie. No sú tu ešte iné druhy mikroorganizmov, ktorých sa naozaj musíme báť. Nespôsobujú odporný zápach jedla, ani nemenia jeho vzhľad. Toto sú však tie nebezpečné a musíme sa mať pred nimi na pozore. Sú známe ako patogénne mikroorganizmy, teda také, ktoré môžu spôsobiť závažné ochorenia, ako sú napríklad bolesti brucha, zvracanie, hnačka, horúčka a dokonca aj smrť. Sú zákerné, neviditeľné a nebezpečné. Tieto malé bytosti sú veľmi, veľmi plodné. Pre zvýšenie svojho počtu potrebujú jedlo, vodu, čas a teplo. Môžu sa množiť veľmi rýchlo. Našťastie, bez ohľadu na to, aké silné a desivé tieto mikroorganizmy sú zraniteľné a dá sa im predchádzať. Stačí iba 5 jednoduchých pravidiel, 5 kľúčov k tomu, ako sa správať, aby sme sa ich zbavili. Chráňte seba a svoju rodinu pred chorobami v domácnosti. Pravidlá sú ľahko aplikovateľné. Toto je vašich 5 kľúčov k bezpečnejším potravinám. Udržiavajte čistotu, aby ste predišli kontaminácii. Oddeľujte surové a uvarené potraviny, aby sa zabránilo krížovej kontaminácii. Jedlo dôkladne uvarte, aby ste zabili mikroorganizmy. Skladujte potraviny pri bezpečnej teplote, buď nízkej alebo vysokej, aby ste predišli rastu baktérií. Používajte nezávadnú vodu a suroviny, aby sa zabránilo kontaminácii. Výrobcovia potravín sú tí, ktorí sú v prvom rade zodpovední za bezpečnosť potravín, ktoré kupujete. Ale aj vy môžete chrániť seba a svoju rodinu pred chorobami v domácnosti aplikovaním 5 kľúčov k bezpečnejším potravinám. Použite ich. Tiež v tom hráte úlohu. Vyrobila Svetová zdravotnícka organizácia. Slovenskú verziu pripravila Kancelária Svetovej zdravotníckej organizácie na Slovensku.